Ponelka, zober mu to, Neli. Máte to zvláke lopty. Kiko, parádna lopta bola pre bránu. Super. Skús Rimiana. Rimian, priprav sa, Rimi. Dobre, Rimi sa rozbehni. Cover priestor, Jakub. Nevadí, Nelka. Maťo, hra, Nelka. Maťo. Iriška, Nelka. Tredevom, tred. Traje, idete, traja. Jedna, jedna, si štyria, poďme. Ďakujem za pozornosť.
Davidko, dopredu poď! Strelian je na rajto! Miško proti! Podelka! Lufter. A podám Miško, Miško, proti Miško. Proti Miško. Pita, Kubo pita. Davidko, tu je Davidko. Miško! Dobre, pravda. A keď Luka chytí loptu alebo pred seba vyrazí, vy ju musíte, Miško, Nelka, keď Luka chytil perfektnú tú jednu strelu, chytil, ale tam už vy dvaja obrancovia musíte byť, dobre? Hrať, láska. Pozri, ja tu A Podelka, máš priestor, pod loptou Nelly. Peťko, zadu hraš, Peťo! Niekto dopredu, Peťo! Obsadíme hráčov, Peťko! Tu je vodný hráč! Nelka, obsadí hráčov! Rimi, obsadí hráčov! Peťko, pred sebou hráča, Peťo! Opatrne, Peťo, opatrne! A pred Peťa! Výborne, Peťko, ešte! A poď, Peťo, do predu, poď! Poď, Peťo, poklacaj ty! Peťo, doma! Ešte, Peťko! Poď, Rimi! Ale rozstane sa, komunálne máty.
Maťo, pýtaj. Matej. Pôjdeš teda na mysle. Matej, poj. Pôjdeš prijať. Alebo... Maťo! Peťo, pôjde do útoku, nie. Peťo, pôjde do útoku. Nechaj kľudne. Ponuka, Emi. Emi, ponuka. Ide na pravej. Poď, Maťo, do brany. Maťo, do brany. Maťo, do brany. Doraž, Martin, doraž ho. To je ono. Stačí tak. Maťučko, poď si oddychnúť, poď. Tak kde si nalav? Poď si nalav. Vyši, výborne, super si dal, za chvíľočku tam pôjde, dobre, hlava dobre. Ale Miško, poď do stredu ihriska sa postav. Vyššie, Michal, poď vyššie. Výborne, Rimián. Výborne, Peťko. Nelka, pred bránu, Nelka. Poďte pred tú bránu. Super, Miši, poď!
Výborne, Miško! Rimián, ale musíš mu pomôcť, Rimián! Miško, na stredu, tekaj, Michal! Za krbát to máš hráča! Musíš ty! Na kope ste, Ivo, odskoč od neho, odskoč! Výborne, Michal! Ivo, kúmi si od neho trošku, Ivan! Ivo, kúmi si troška od Jakuba, keď ste na kope, aby ste mali priestor! Nemusíš len dopredu! A silnú daj dopredu! Nechaj si devinku tam, nechaj, doskopíš! Miško, ja si ho môj, Miško! To je ono, nevadí! Vyčielaj! Dobrá, Kiko, stade môžeš, to je ono, len dole tlak. Kiko, napadneš vysoko, to by takisto... Riko! Tak. Riko, Luka! Riko! A teraz je naša lobda, Kiko. Hlavičke! Podri mi, to je ono, podri mi! Kiko, hraj! A Riko, Luka, nemôžeš do ruky! Aj preč! Ja ho hlavu! Hlavi ho da, hraj! Proti mi sa nestavte! Miško, nemôžeš hrať! Pri seba, bližšie k lopte! Kubo, Kubo, to si zle! Dopredu lopta! Ruka, výborne, ruka! Luka, super! Nehaj mi sa, dopredu daj! Dobre, Tobias, dobre! Miško, hráčovi! Kopaj! Kopaj, daj go! Kopeme auto. Miško, chyť si stred ihriska, si chyť si chyť. A poď, Miško, poď! A vystrel, Miško! Rimia, poď! Poď, Miško, ešte poď! Výborne, Miško! Poď, Rimi, zaboj, prihrávka! Výborne! A dopredu, Luka, Miša! Do ruky, Luka! A vyhoď, Miša! Alebo poď, Miša, poď si! Ivo, za sebou, Mate! A dopredu lopta. Zabojuj. Super, Miško. Výborne. A prihrávka, Rimi. Nevadí, Rimián. Výborne, Rimián. Ponelka, neboj sa. A zober si to. Rimi. Zober si lopku. Neboj sa, Rimi. Nevadí. Počkajte si, vydýchaj sa. Miško, na to. Miško. Miško, lepší pohyb. Poď, Rimi, nemôžeš ťa obrať. Poď, Rimi. Rimi, poď. Opri sa. To je ono, Rimián. Výborne. Nedaj mu Rimi, to je ono Rimi, a poď podľať sa troška. Poď Miši, poď, neboj sa, Miško. Daj. Poď, Luka, poď troška vyššie, Luka, nestoraj v žiare. Tak. Poď mi dopredu, poď tam Luka. Výborne, Luka. Luka, rýchlejšie, Luka. Mačo, na stred, to je ono, Miško. Výborne, Nelka. Poneli proti. A ty, Michal. Neboj sa, to je ono, Miško. Ruka, vybehni, Luka. Výborne, Luka. Poďkaj, Luka, vydýcha sa. A veľký výkon. Veľký výkon, Miško, už pri seba. Výborne, Rimián. A vystrel, Miško. Miško, vystrel. Výborne, Rimián, super! Miško, pred bránu, Miško! Nelka zahra, Michal na stred, Michal! Jemku a Luky ho nechaj dopredu ísť. Luka, niečo na čiare, poď Miške, Luka! A sleduj! Poď, Miško, proti! Daj. Miško, proti! To je ono, Michal, výborne! Luky, hraj mi v útoku, nevracaj sa tam dozadu. Miško, tuto, na stred! Viac k tomu chlapcovi sa postav, to je ono. Výborne.
Nemá telo, veľmi si telo. Tak. Dobrý pohyb, Martin, dobrý pohyb. Primiár! Teraz ste si náspäť. Poď, Miško, proti. Výborne, Miško. Pred bránu, Michal. Pýtaj, Martin, pýtaj si. Najbližší, to dievča si chyť, Miško, opačne ho držíš. Poď, Miško. Výborne, Miško. Poď ešte, Mišík. To je ono, Miško. Dobre, Miško. Minútu hráš, behaj. A podielka zlobko, podeli. Andrej, zábať mi došiel, ponúci maj. Ponúci maj, ponúci maj. Luky, pýtaj si lobku, Lukáš. Aby strel Neli. Výborne, Nelka. Nelka zahráva, poďme. Nelka, Rimián pred branu. Miško pred branu. Miško spred ihriska. Emi. Luka, vyššie Luka! Vystrel! Výborne! Dobre, poď na svoje! Rimia, sleduj, lopta, kde je! Je voľný. A devina. Podnelka! Dobre, nechýta Luka, nech, Luki, nech! Ešte do prvnúka! Dole, poďte sa! Hlavu tam daj! Dobre, tady! Poď, poď, poď! Dobre, dobre, dobre! Nechaj to, nechaj to! Miško, to dievča si chyť! Daj si vraciu naspäť, na David! Naspäť! Naspäť! Luki! Haló! Musíš byť za čiarou, nie vyjenom, ukopám! Hugo, poď si vypýtať lobtu od neho. Počkaj si, nechaj, počkaj. Tam si nabehni. Tak, Luky. Poď, Miši, výborne. Poď proti nimi, zober mu to, opísa. Dobre, dobre, nevadí, Hugo, dobre. Zahráva Rimián dopredu. Rimián, nechaj lobtu. Miško si pôjde pre ňu. Miško, neponáhľaj, vydýchaj sa. Dobre stojíš, Luky. A pozri sa, Rimián kopni do nohy. Rimia proti! Dobre, Ugi. Znova sa počujeme 5 metrov. Roko, vydýchaj sa. Nelka, Nelka, nemôžeš ísť ty. Nelka, ostan zadu. Mišo, kde ju máš, Michal? Zober si, Mačo, lopku, zober. Poď tam, Mišo, ty musíš. Poď tam, Mišo, ty musíš. Už každý hrača, najbližšie ho bráni. Veľká minie sa s Miškom mali. Dobre, tak už musím. Poď, Rimia, bez bol. To je ono. Ešte nie, odpokojno. A poď, Miško, vystrel! A vystrel, Mišik! Výborný, Miško! To je vše. Výborný. Veľká, Veľká, ty hlavičku. No, už to vystrel. Nevajka! Nevadí to. Hugo, a stojte! A proti! Zober mu to, Rimi! Výborne! Nebojte sa tej lopty! Priedame si mali náhrať! Rimi! Rimi! Dávaj, Viki, choď po ňu! No vidíš! Miško, proti! Dobrá, Maťo! Rimi, nemôžeš to tak hrať, lebo tiež to tu hrajte. Hneď po ňom, Viki, a pomeď. Hráme. Nie všetci. Podnelka, poď. Dobrá, Maťo. Výborne, Neli. Miško, devino, to dievčatko. Miško, to dievča, Mišo. Proti, Michal. Hej, Viki, nevadí, nevadí, Viki. Čo behať? Stoj, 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 stoj! Viki, stoj, stoj, Viki, stoj! Poď hore, poď hore viacej! No vidíš to! A bum, strel! Ešte! Rimián! Jaké brúdo zasadil? Poď Miško! A poď! Rimián! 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 Poď Viki, hej! Nelka, výborné!
na stred ihriska, mali Miško Prežanu, aj Rimi. Ešte, Luka, vystup, Luka. A sleduj stále. Tak, tak, stoj, stoj, stoj. Ale môžeš Máte, vnútra umožím ma, máte. Vnútra, od bránky. Poď, poď. Čekuj, Miško, zahýba Tomáš Radča. Oho. Dávaj. Mielka, dopredu. Pani Trimiar, poď sa vydýchať. Kome. Peťo, Bea je tam. Výborne, Rimi, poď. Ďakujem. Ty si mal kričať do Diva. Prímožno nech ti dá vrza dva hrávku pomocný. Maj stádášo, maj stádášo. Zahraj mu. Parádna, výborne. Sám je prezrán. Miško na túto. Dobre, Mačo. Dobre, píše. Ejte, ja zajem si to. Poď, Miši, poď. Dobrá, dobrá. Davidko. Majte, ja je za to. Dobre, Kubi. Pýtaj si. Tu je dievča, Miško. Miki. Miko, dopredu. Luka. Pýtaj, Luka. Výborne, Nelly. Miška, bojú. A ešte. Poď, Peťo! Dobre, Tane. Výborne, Peťo! Parádne, Tane. A poď! Maťo! Poď, poď, poď! Maťo, ty pokazíš vodu a začne mi hlavne tvoja šnúrku, to kde si videl? Jasné, Nelly. Ktorá je tvoja Nelka? Poď, Peťko, naháňaj, Peťko! Poď, Davidko! Poď, Nelka! A vystrel, Nelka, keď sa dá! Poď, Peťko! Výborne, Nelka! Výborne, Nelka! Rimian! Luka! Poď, Peťko, výborne! Poď, Peťo, poď, Davidko! Mato, radšej urať na Počiare, sa rozbehni. To je ono. Poneli ti. Výborne, Nelka. Výborne, Nelka. My máme Nelka. Nelka, bereš loptu, my máme. Striedame. Bolo si loptu. Rimiana na to. Ne, Rimiana. Už nie, už nie, už nie. Kopti to dopredu. Kopti to dopredu. Poď, Peťko, výborne. Rozohraj, Olepri sa, Peťko, poď. Poď, Rimi. Ešte raz. Ticho, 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 zapískané, Tobi. Hej, Tobias. Tobi.
Dobre bolo, vráť sa naspäť, je zapískané. Marko, ty nizí, Niko vyššie. Môžete za chvíľku nastúpiť? Prosím, nie, sa s tými prstami. Môžete za chvíľku zapísať. Jeden. Bielka! To je Bielka poradku. Tam si nikaj za trénerom na lavičke, po zápase. Čo si, jak predstavuješ? Budeš sama! Výborne, Nelka, výborne, Nelič! Luka, tak ostaň, Nelci. Dobre, Nelka, Marko. Máš Piško, poď tuto pod očiari. Výborne, Rimiar. A posun, výborne, Miško. Poď Peťko, poď zaboju Peťo. To je ono, Myši. Výborne Peťko, pomohol si mu, poď. Proti jede, proti. Teraz Myško, pomaly Myško, opri sa. Hlame, dobrá, dobrá. Myško, kde sme? Napadám. Poď Peťko. Poď Myško, zober mu to. To je ono. Hraj, máš loptu, hraj. Poď, Peťko, makám. Poď, Myši, poď. Zober mu to, Peťko. Poď, Michal, ty. Ale nie, ale hrame, hrame! Výborne, Nelka! Dobre, dobre. Miško, hodí na stred, Michal, ty sa postav, nemôžeš stať. Luka, dáme tu stav, dva kroky veľké. Tak, tak. Luka, výborne, Nelka. A zakľúči, Neli. Super, Nelka. Pri seba, nechoďte k ním. Davidko, poď, utekaj po ňom teraz, Davidko, poď. Kubík, poď, Kubík. Výborné. Ešte, Davidko, poď, zabojuj. Máme, David. Out. Auty, bola za. Pískaj. Nelka máme. Nelka, záloba si. Vynikajte sa, neponáhľajte sa. Davidko, prebranu. Davidko, prebranu. Nelka, začiaru si daj, Nelka. Začiaru si daj. Tak. Dado, pozor na branu. Daj ho. Nelka, nastred. Nelka, nastred. Nelka, nebehni. A po Nelka.
Ivan, stávaj! No, chlapci, už znovu veľké ihrisko si správame a vyskúšajme si to naraz. A vyskúšaj ho! Neraz. Teraz go veľké, Maťo, celkom na kraj. Martin, celkom na kraj, na kopeste. To je dobré. To je ono. Máme na pozor. Veľké ihrisko si správame. Výborne, a poď Rimi. Poď Miši. Výborne, Miško. Výborne, Miško. Rozohrávaj, hugisie. Po zemi. Tak, dobre. A po čare. Kubo, chod. Tonelka, zober mu Toneli. Ježiš, napetý. Sam. Daj si stadem. Daj to Rimi, nevadí Rimián. Daj mu dám. Hugo je. Tonelka proti. Stres. Rimián. Hľadaš ho, daj. Rimi, teraz si tam nabehol pred minútou. Kubo je! Kubo, daj Miško! Potrebalo! Poď Miško, obrý sa o ňo! Dobre, stredane! Počkaj si, prichopni Rimi! A poď čiare Rimiho! Rimiho, poď čiare daj! Rimi, a poď rozpehni do predu! Martin, stredane! Nehaj, zahrávajú. Stoj. Toľka rozohrá. Hali Miško dopredu. Miško podľa stredu. Pred si pozdrav. Rimián, ja ti prihrá loptu, keď si zahráčom. Ešte má. Neboj sa. Rimi, pomôcť. Hej. A poď. To je ona. Nelka, poď máš všetko, poď dopredu Neli. Výborne Nelka, poď ešte, neboj sa. Ruka. Vidí práva. Poď ešte na Miško, Miško. Áno, Miško, poď Miško, poď Miško, Miško, poď dole. Poď si ani sa. Poď ma. Dobre. Zadu, Peťko, trestu vyššie, Peťko. Obsadci. Tadero. Maj ma. Poď, ešte si zabeháme, Jacovce, poď! Majte ešte si zabeháme! Emka, hračov! Majte za sebou, Maš! Poď, Rimi, a nahrávka naspäť! Hej! Dajte! Daj, poď! Poďte! Nevadí, Ema! Luka, dopredu nás, dopredu! Výborný výkopuka! Dobre, Kiko. Dobre, super, ja viem, už ste unavení. Neli, výborne. Krokom si poď krokom, zahrávame. Máte, už máš špíl. Kiko, za sebou máš špíl. Kde špíl? Rimián. Na remu to. Ježi. A nech zabojuje, dobrá lopta. Ešte si pôjde zahradničku. Má hrača jedného. Stoj! Michal, kdy sa postavíš, že by pozera sa. Teraz je tvoja! Veď ty nemôžeš postavku to zapichnutý. Poneli! Dobre, Rimián! Peťko na sám, Peťko! Nevadí, Kiko! Nevadí! Hráme, obsadzte si! Dobrá, poď! Po zemi, Kiko! Nevadí, Peťko, nevadí. Mali Miško hore, vyššie Miško. Čo boli? Miško na prihrávka, Peťko dopredu. Znajte tu mu. Neli, viac na sem, preto dievčatko sa postal. Nadehni mu. Poď, Peťko.
Daj mu to posu! Poď, Ema, poď, dole! Dobre, Tade, vynikajúco! Dobrá lobda! A Maťo je tam, Maťo! Nechodíš. Áno. Vy. Vy.